Say hey, hey now, baby. Musíš s tým toľko trieskať? Polámeš si nechty. Hrozne som na seba nasratá. Za tú fejkovú machrovinu s autom? Hej. Kde teraz zoženiem normálne auto? A Derek? Má autobazár, nepožičia ti? Čo ti šibe? Bonzne to matka, vieš, aký z toho bude cirkus? A. Ešte nemám ani vodičák. Tak pred chvíľou si sa tvárila, že ti to nerobí žiadny problém. A čo som mu mala povedať? Však sa chvastal ako debil s tým svojim novým autom. Ach, tá tvoja vášeň prestávky. Aj tvoj otec má inak auto. A myslím si, že je celkom v pohode. Požičal by? Vieš čo? Jasné, zavolám mu. Počkaj. Ahoj, oci. Moja kamoška bez vodičáku si potrebuje požičať tvoju dodávku. Jasné, že nech si pre ňu príde. Ó, super, dík. Dobre. Ježiš. Vieš, idem si niečo kúpiť. Niečo normálne na jedenie. Počkaj.